Vítam už ďalšie video a dnes si zahráme hru Brawl Stars. Tak ideme na to. Tu možno skočím aspoň tak v top 4, lebo nechcem stratiť win streak. Tak dúfame. Máme čestku. Nie, Nie. Ty kokso. Nie. No to je výborné, no stratil som win streak. Presne čo som nechcel. Výborne, no. Pozrieme sa na knockouty, aká je tá mapa. Tam je celkom v pohode mapa. Taká, no. V pohode, takže dáme si knockouty. Dáme si tam skujka. Ach, dostal, dobre. Kde je našem káze? To je úplne, že najotravnejší brawler. Pekná. Dobre, nice. Nie. Dobre, dostal. Kokso. Poď. Čo nejaký damage ahne. Ach. Skús niečo, Morty, skús. Tebe niečo, ale nie, dobre. Yes, dobre. Yes. Čo? Nezabil? Strašne na mňa teraz. Som dokašľať hlavne. A nie tento zes. Kokso, kedy vyjde? Sú otravný jak. Kedy vyjde? Tam za že? Ja som to vedel. Poď, yes, dead. Yes. Toto bolo dobre close, ale zvládol som to. Nice. Poď helpnem. Yes, pekná. Yes. Dobrá, vím. Pekná. To si iba zoberieme. Fajn bounty. 2 pičky, no. No, v pohode mapa. Náš vode, ďakujem vám veľmi za 50 odobrateľov. Som za to veľmi rád. A vlastne keby je to v polovice našich tých 100 odoberateľov, to sme dali za nejakých, teraz som práve obral, dali sme to za nejaké 2 mesiace, 50 odoberateľov, čo je úplne brutálne.
mi to budeme teraz ťažké, akože. Proti tomu Kenjimu. Čo nech ide po ňom, po tom Kenjimu. No nechcem zatiaľ nič zakriknúť. Dobre, pekná. Dobre, poď. Teraz bacha, nie, to je kúkurusa. No. Nie. Tak, toto bola pekná porábka, ty kokso. Aj, tak to nevyšlo. Nevadí. Ako je to dosť ťažké, akože. Neviem, koho si mám dať. Skúsim teraz to Broka. Že ako mi to pôjde. Fakt sú tu teraz dneska také, že nie je moc najlepšie mapy. Takže tak. Pekná. Dostal som z koksáku biedu. Nie. Tak, to je lucky, ja neviem čo, tá tešina. Dobre, dead. Pekná. Poď, Kaze, poď. Pekná Medina, pekná. A je to akože dosť ťažké, akože podľa mňa už. Pekná. Nie, tak to čo to bolo. Tak to čo bolo. Skús, Kaze, poď, pekne. Poď. Pekné, Kaze, pekné. Skús, Kaze, skús. Pekná, pekne. Pekný, Kaze, pekne. Nice. Skúsim si teraz dať napríklad Boa. A ináč už za nejakých, neviem, možno tak 8 hodín bude Brawl Talk, takže určite si to pozrite. Čo bude nejaký nový brawler. Že to bude možno aj nejaký ultra legendárny. Neviem. A má byť to tuším ten ultra legendárny. Dúfam, ako to bude. Вот, teraz zabijeme tu myk. Musím mať teraz také šťastie. Dobre, chill, dobre, pekná. Nice. Yes, pekná. Kam oni majú teraz obidva tak málo. Yes, pekná.
Vybereme PowerPointy. Než budete správne, nebudem natáčať akože viac častejšie tie videá. Odteraz som moc tie videá nevydával. Teraz som tie videá nenatáčal, lebo som dosť ospravedlňujem. Lebo ako bolo akože koniec roka, nejaké akože písomky boli, tak vy to chápete. Ty kokso, tak to Piper, ty kokso, tak to bolo, čo? Juuu, ty kokso. Pekná. Ne. Ne. To asi nedá, no. Či? Že by? Poď skús niečo vymyslieť, Mek. Poď. Come on, nice. Nevadí. Nevadí. To sú nubákovia, toto nakladáme. Úplne v pohodičke. Toto je vin čistý. Toto je úplne free win. Dobre. Úplne free win. Nice. Dnes ľudia, ak si môžete pripojiť do našeho klubu do Clash Renčín. Ak teda chcete, vám to ešte raz ukážem. Teraz ten pokoj teraz musí umrieť. Umri! Yes. Dobre. Nice. Poď. Nie, no poď.
Pekná, pekná, pekná. Yes, pekne, pekne, pekne. Nice, nice, nice. Yes. Tak rejty si vyberieme, lebo teraz zbierame mek. Jau, už som dobre dostal. Yes, pekná, pekná. Nice, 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 dobre. Dobre sme tam zatvorili. Nice, nice, nice. Ty kokos, teraz dobre dostal. Tak, už raz dostal takú piedu. Pekne, pekne, Mandy, pekne. Je pekná. Nice, nice, nice. Pekné, pekné, pekné. A týmto by som to video už ukončil. Dúfam, že sa to video páčilo. Zachajte lajky, odbery a čaute.